Takto si to každé ráno zarobím. A Jakub prijíma polyfenoly v kapsulkovej forme. Kapsulky sú absolútne vegánske, takže podľa svojej váhy prijíma počet kapsuliek. Na obale máte krásne rozpísané dávkovanie a podľa toho sa môžete riadiť, takže je to veľmi jednoduché. Kapsulkovú formu uprednostňujem, keď cestujeme, máme to kdekoľvek so sebou, nemusím brať raw formu, ale na denné užívanie používam raw formu kvôli vstrebateľnosti, pretože samozrejme tá prášková forma bez kapsulky je rýchlejšie vstrebateľná do krvného riečišťa a obehu, takže oveľa rýchlejšie vám zaúčinkuje. Takže takto to vyzerá, má to farbu ako hrozno, preto sa hovorí, že červené víno je zdravé práve kvôli obsahu resveratrolu, ale toto je najčistejšia forma s najvyššou koncentráciou. Neopíja vás to, nespôsobuje vám to stavy opilosti ako víno.